pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. V zmysle paragrafu 18 písmeno D zákona 369/1990 o obecnom zriadení a uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 99 roku 2013 vám predkladám správu o kontrole vykonanej útvarom hlavnej kontrolórky mesta Zvolen za aktívnej spolúčasti poslankyne mestského zastupiteľstva pani inžinierky Lenky Valkovičovej Slovenskej autobusovej doprave Zvolen. Kontrola bola ukončená správou, keďže v zmluve o výkone o verejnom záujme číslo 389 z roku 2009 je v článku 4.7 uvedené, citujem, ďalším výnosom sú najmä príjmy z reklamy, príjmy z predaja dlhodobého hmotného majetku a tak ďalej, koniec citátu. Pričom príjem z reklamy pre mesto Zvolen je 20% celkového výnosu a 80% je vnútrofiremný výnos prospech oddelenia marketingu a obchodu SAD Zvolen akciová spoločnosť. Pri kontrole zvýšenia režijných nákladov došlo k podstatnému nárastu v roku 2012 oproti roku 2011, a to až od 77 378 eur a rok 2013 oproti roku 2012 od 26 747 eur. Čo bolo podľa vyjadrenia SAD Zvolen akciová spoločnosť ovplyvnené z dôvodu organizačnej zmeny v spoločnosti platnej od 1.1.2012. Išlo o vytvorenie samostatného závodu Zvolen, ktoré dovtedy nebolo. S týmto vytvorením samostatného závodu Zvolen bolo ovplyvnené rozúčtovanie réžií na jednotlivé hospodárske strediska a teda aj na stredisko 231 MHD Zvolen. Kontrolou bolo zistené, že išlo o náklady z oprav a stavebných prác, daň z nehnuteľnosti, mzdy a odvody z miest energie a ďalšie. Na základe kontroly v roku 2011, keď sme boli v SAD-ke, sme prijali zmluvné strany mesto Zvolen a SAD Zvolen akciová spoločnosť opatrenie, že štatutárne orgány budú štvrťročne rokovať o výške oprávnených nákladov. Po práve skončenej kontrole môžeme len konštatovať, že rokovania, respektíve vzájomné informovanie sa vopred o akejkoľvek zmene, ktorá má dopad na ekonomické výsledky zmluvného vzťahu, by malo byť samozrejmosťou, aj mimo plánovaných stretnutí a o zmene s ekonomickým vplyvom by mali byť informovaní poslanci, aby sa predišlo tzv. Prekvapenia v podobe nečakaného rastu nákladov. Ako som uviedla, kontroly sa zúčastnila pani poslankyňa inžinierka Valkovičová, bola aj pri vypracovaní správy. Túto správu mám u seba, ktoré úkoľvek poslancovi samozrejme na požiadanie sprístupním túto správu v zmysle paragrafu 18F zákona o obecnom zriadení. Na dnešnom rokovaní je prítomný aj pán generálny riaditeľ SAD Zvolen akciovej spoločnosti, pán inžinier Mazán. Predpokladám, že sa si tiež vyjadrí ku kontrole. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani hlavná kontrolórka, otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči, ak sú nejaké otázky, pripomienky. Pani poslankyňa Valkovičová, nech sa páči. Ja sa skôr pri pánom zadaných informácie pani hlavnej kontrolórky. Myslím si, že táto kontrola splnila svoj účel v tom zmysle, že sa eliminovali oblasti, kde ešte treba rokovať a kde treba dotiahnuť zmluvu. Myslím si, že zmluva tak, ako je koncipovaná o výkone verejnom záujme, má svoje hluché miesto. Sice priznáva mesto Zvolen príjmy z reklam, ale už nerieši, akú výšku nákladov má, teda na výšku nákladov má nárok pretrácať. Zistili sme vlastne, že si uplatňuje 80% z týchto reklam, ale k týmto 80% ešte si vlastne ich zakomponuje do oprávnených nákladov a sú súčasťou vyčíslenia aj zisku, čiže de facto v konečnom dôsledku z tých reklam dostáva mesto len nejaké 13,4%. Toto ale zmluva nerieši, čiže je potrebné, aby zmluvné strany rokovali, aby spresnili zmluvu, aby bola tak nastavená, aby povedzme boli aj tie náklady objektívne a rozdelené na náklady, z ktorých povedzme sa bude vyčíslovať miera zisku, z ktorých nebude, pretože napríklad toto stredisko, o ktorom hovorila pani hlavná kontrolórka, nie je zahrnuté v tom, čo sa vlastne refunduje do nákladu v rámci celého podniku. Čiže je tam veľa drobností, ktoré treba dotiahnuť a myslím si, že vieme takto
vysloviť odvala finančných prostriedkov a mohlo by to byť výhodné pre univerzálne. Nie je to o tom, že teraz kto bude mať návrh na každá odvala, sladuje na znižovanie nákladov, aby sme nemuseli zvyšovať testovanie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, ešte niekto do diskusie. Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Tieto veci, o ktorých bola tu reč, pán generálny riaditeľ, nevidím ťa, prepáč, máš nízko ruku. Nech sa páči, máš slovo. Všetko. Pani Polkovičová hovorí, že je tam veci, ktoré sa dajú doprecizovať. Má pravdu, vlastne áno, dajú sa doprecizovať. Takže ani preto som nechcel vystupovať. V podstate tá správa zachytuje ten stav, ktorý je. Chcel by som, ale keď už som tu len takú maličko z tej reklamy, ani nie na diskusiu, len na také objasnenie pre všetkých. Je tam reklama, ktorá sa dáva, je určené. Robme ju asi, či je to primerané, neviem, poďte, s 20% ziskom. Aby sme mali aspoň niečo z toho, čo zniží tie náklady. Ten 20% zisk je veľa, málo, neviem. Keď je veľa, tak poslanci môžu povedať, že dajme 100% zisk, zniží nám to viac strátu. Ale či potom niekto dá si reklamu, neviem. No, tak to je také na diskusiu. Môžeme ju nerobiť, to je taká komerčná činnosť, ktorá nemá s dopravou nič, len sa využívajú autobusy na to samozrejme, takže v tom ohľade má. Môžeme ju aj nerobiť, ale zase to tiež nie je dobrý mantinel ten druhý, že nejaké výnosy aby neboli a neznižovali. Je to vec, ako si povedal, na diskusiu, dá sa to diskutovať o tom. Pre ilustráciu, ak máme 100 eur za reklamu, podnikateľ nejaký zaplatí, ak má nejaké tie náklady a robíme ju s 20% ziskom, takže 20 euro je tam zisk, náklady tých 80 pri súčasnej inflácii a zisku, ktorý je zakotvený v zmluve, máme ten náraz z toho, z tých nákladov zvýšený, máme zisku zvýšený o 4 eurá a 16 ide pre zníženie pre mesto. Tak je to v pomere 1:4, to tak asi delíme. To je asi toľko, ne? Neviem, či je to dobre, či zlé, teraz je to vec diskusie, samozrejme. Ale ináč, tá správa je taká, je v poriadku. Pán generálny riaditeľ, myslím, že bola chyba, keby sme nerobili reklamu, a tí, kto má záujem o to, tak im to umožníme. A tak, ako bolo povedané, ako si aj sám povedal, je tu priestor na to, aby sme našli cestu, aby jedna strana a druhá strana bola spokojená. Myslím, že ju nájdeme. Faktická pani poslankyňa Balkovičová, nech sa páči. Musím reagovať, že to je jediný zdroj, kedy mesto môže povedzme znižiť svoju nákladovosť v mestskej hromadnej doprave, takže myslím si, že isté z toho, že by sme to zrušili, je zlá cesta. Skôr naopak, intenzifikácia, možno hľadanie a tam zasa, akým spôsobom by sme docielili väčšieho, povedzme, príjmu z tohto aj byrokracia. Ja som hovoril, keď dva mantinely, je možné jeden mantinel nerobiť ju, čo nie je asi dobré riešenie, ale intenzifikovať ju. Vieme niečo ponúkať tým podnikateľom, nejaký cenník, ktorý je zverejnený, ale ako ho prehnať ďaleko, či ešte budú mať záujem tí podnikateľia platiť nejaké horibilné sumy. Ja neviem teraz aké, hovorím, že vyššie. Je to také, skúsiť, môžeme, uvidíme aj. Ďakujem. Faktická pán poslanec Čedo, potom pán poslanec Čedo. Takže autobusy, ktoré chodia k Tesku, či sú dotované tiež aj tieto zo strany mesta, ako normálne linky MHD? Zazmluvnené to je. My máme zazmluvnené s Tesco, máme zazmluvnené ešte aj s Continentálom. Ale aj mesto? Mesto nemôžete platiť to, čo je zazmluvnené. Nie, no, dobre, mne, ja sa preto spýtujem. Ale poviem to takto. Šoférov máš totiž to taký, ktorý chodí aj mestskú hromadnú dopravu, čiže aj mzdové náklady, privát, Tesco a tak ďalej. A je náklad na kilometr, tam je všetko. Ale pravdepodobne Tesco medzi nami nechce to veľmi platiť a možno to zrušiť. Nie, ale Continental napríklad je tiež druhá taká doprava, kde po západ je mestská doprava. Ďalej ide a platí to celé, platí Continental, hoci má nárok
na obslužnosť mestskej dopravy. Keď sa nespamätá, tak zatiaľ platí. No. Dobre. No, netreba. Stačí, pán poslanec Cieľek, nech sa páči. Vyši prach. Presne. Pán Riedel, ako máme Ježiš, tak sme pokresli záleju. Veď preto hovorím citlivé. Primera na nás vyšla záleju, takže to je všetko riešite. Je to citlivé nastavenie, to je ako daňový systém, koľko je veľa dane, daň hore, dole, koľko ešte sú ochotní. Nie, nie. Môžeme o tom diskutovať samozrejme. Ďakujem pekne. Ešte niekto do diskusie k tomuto bodu? Tak mi poprosím návrhovú komisiu na vyhodnotenie. Mestské zastupiteľstvo.